Deň, toto video natáčam, ako som slúbila, a v reakcii na to, že máme v hlave predstavu, čo chceme namalovať, ale na papieri to potom úplne nejde. Takže poďme sa naučiť maximálne zjednodušiť ťahy a poďme si to ukázať na vtáčikoch. Takže ja teraz sklopím kameru. Takže poďme na to. Vtáčkovia, našla som si proste na internete a vtáčkovia úplne zjednodušený, hociakou farbou. A ja mám vonku robotníkov, ktorí stavajú dom oproti cez ulicu a doma je syn chorý, ale to by boli proste iste sabotéri, keby som naznala, že kvôli tomu nemôžeme malovať, takže to nás nezastaví. A všimni si, že ja sa fakt snažím, idem dosť na plocho tým štecom a v podstate sa snažím taký jednoduchý tvar urobiť toho vtáčika. Používam brúško šteca a to je vlastne to, čo som hovorila aj v tom videu predtým, že to, čo by človek musel ako vykreslovať strašne ceruzkou, tak tým štecom sa dá tak krásne spraviť jedným ťahom, keď teda trošičku vieme ako na to. A to trošičku vieme ako na to spočíva napríklad aj v tom, že používame ako aj špičku, aj brúško. Mne sa to samozrejme takto, keď do toho rozprávam, nepodarí tak, ako keď malujem sama. Môžem sa plne sústrediť len na to, čo malujem. Takže to musíte tiež ospravedlniť. Ale ten princíp ako rozhodne ukážem. To bol jeden flik, proste taký ako už. Ten princíp vám rozhodne ukážem a vy už sa s tým potom popasuješ sama. Teraz trošku zdvíham farbu. Tak. A je jedno, aké použiješ farby, proste si vyber farby, ktoré zrovna máš v palete teraz otvorené. Takže toto som vlastne spravila pár ťahmi a hodne som šla na to brúškom. Rišlo sa ide pozrieť. Tak. A ja to tu len takto. Ríši, tá kamera je tu, vieš, to ťa nikto neuvidí, môžeš sa pozrieť. Môžeš tu to zamávať. Tak jo. Počkaj, a ne... No, tak. Skvelé. No a ja som trošičku preskočila v čase, pretože môj syn tu začal mať veľa požiadavok, ale v podstate zdvihla som len na pár miestach farbu a stále pokračujeme tým princípom, že vždycky radšej jeden plynulý ťah. Teraz trošičku zdvihnem tuto, kde by mal oko. A spravím ho vlastne celého v jednej vrstve. Trošku pritmavím zobák na spodku. Sem si teraz vlastne naznačím, kde bude to oko. To nechám rozpiť. Tuto môžem spraviť jeden taký akoby tmavý, ak už to začína trošku zasychať. Aj tu môžem jeden. A to je všetko. A tie úplné detaily potom, len tie sa spravia v druhej vrstve a teraz vlastne už len zostáva spraviť nožičky. A takýchto vtáčikov treba to brať a to si myslím, že je akoby tam potom taký kľúč k úspechu, že to treba brať. Ono to aj je cvičenie, to nie je žiadna ako malba hotová.
Na tom sa proste človek naučí tým štecom také akoby svižne mávať. Ríšo sa tu zakráda z boku a rozmýšľa, jak by škodil. Takže sabotéry sú rôzneho druhu. Niekedy sú vo forme členov rodiny, ktorí vám nechcú dovoliť malovať. No, takže môj malý sabotér teraz stojí vedľa mňa a usmieva sa, ale on ešte vlastne nevie, kde je tá kamera, takže tak. A vlastne nechám to zaschnúť a potom už len spravíme posledné detaily a bude to. Tak, teraz môžeš. Tak, Ríšo máva. Super. A poďme to teraz dokončiť. Vlastne už je to viac menej suché a toto je cvičeníčko. Nie je to... Takže nie je to akoby nejaký definitívny finálny vtáčik. Takže ja by som len na pár miestach vlastne učíme sa zminimalizovať ťahy a učíme sa, ako vlastne jedným ťahom spraviť jeden taký ako plnohodnotný, plnotučný ťah štecom, ktorý vydá na to, jak keby sme to ceruzkou kreslili proste pol hodinu. Že keď pritlačíme brúškom štetca, tak nám to vlastne fakt vydá za veľa kreslenia. No. A to oko, určite by som ho nepreháňala. Tam stačí v podstate pár frčiek naznačiť. A ono to potom z diaľky bude stejne vyzerať ako oko. To sú práve také triky, že v akvareli vôbec netreba všetko vykreslovať. Koľkokrát stačí to len tak, ako spraviť ten jeden plynulý ťah, tak ako som ukazovala, občas hrotom, občas brúškom, úplne to zjednodušiť. A potom to oko vlastne, a ja to ukážem zblízka, na všetkých tých vtáčikoch, aj na tomto je to pekne vidieť, že to je ako keby len takých pár ťupiek. Je to fakt zjednodušené, ale z diaľky si naše oko potom domyslí, ako to tam je. A aj keď je ten vtáčik trebárs nie dobrý, tak keď sa potom trošku pohráte s tým zobáčikom, že spravíte ten spodok tmavší a s tým okom trošičku, alebo trebárs tuto nejaké detaily, proste len na pár miestach detaily, tak on ten vtáčik bude vlastne vyzerať realistickejšie alebo realisticky, pretože nášmu oku vlastne fakt stačí, keď sa má chytiť keď sa chytí niečoho. Tak, a to je všetko. A to je vlastne ďalší sabotér, že neviem malovať zvieratá, že je to moc komplikované, snáď na dobrej ceste k pokoreniu.